O sole mio, môj hlas je krásny. Vítaj pri ďalšom videu. Cieľ je jasný. Teda, nenapadlo ma tam nič iné. Hello! Vy, všetci. čo Gody bol? AFK? Gody, to čo sa lepili v more? No, dívaj, on išiel najprv kakať a potom... A, už je tu. Dobre, tak len cikať. No dobre. Začíname pekne, pekne, hezky, výtečne. Tak trošku mu to zrýchlime. Chris Cross, pekne. No, Godi poslal Stalingrad, bliať, a normálne, kámo, zase vidíme jednu fajnu so Stalingradom, lebo normálne ja mám taký pocit, že mne nefunguje táto loďka. Inak mám taký pocit poslednú dobu, že mi nefunguje viacero lodí. Dobo včera na streame videl nefungujúce a ja ma to, ale nechápem, ako sa to mohlo stať, ale stalo sa to. Takže celé zle. Girinč za ostrovom. No. Stalingrad stále aj tak považujem napriek všetkým neduhom, ktoré aktuálne mám. Alebo mám s ním fakt akože nie úplne najlepšie hry a predtým to bola akože istota, že to si ti proste zobrala. Išli šupy bomby pecky. A Stalingrad stále považujem za jednu z absolútne najlepších lodí, aká vôbec v tej hre je. Keď sa môže niekto pýta, aké mám obľúbené lode, tak práve Buržun, Stalingrad a Žan Barcum je akože top trojka. Tie francúzske bitevky samozrejme, každý kto ma pozná už vie prečo to je, pretože fakt dovolujú doslova hrať extrémne akčne. Nemusíte kempiť, nemusíte čakať na supera, proste vy si určujete ten pohorí, vy si určujete to, čo máte robiť. Pokiaľ sledujete minimapu, tá loď vás doslova odmení tým, že viete niekam vpáliť niekomu dobrocejdu, vďaka tomu brutálnemu reloaderu proste viete mu narobiť neskutočnú paseku na tej lodi. Ako má to neuveriteľne, neuveriteľne veľké proste výhody tá loď. A Stalingrad má obrovskú výhodu v tom, že Stalingrad je proste akože čistá taká tá stálica, čo sa týka krížnikov, pretože Stalin aj napriek tomu, že teda sa väčšinou fakt hráva na ten čumáček a že je to taká tá lodička akože stacionárna kempiaca, tak on práve vďaka tým svojim neskutočným delám a tým neuveriteľným granátom a 305 mm proste šajbám, ktoré tam púšťa tou neskutočnou rýchlosťou a vrátane toho uhlu penetračného, ktorý má, je to proste doslova bitevka, ktorá prebíja neskutočne rýchlo, ako náhle vám hocikto a hocičo otočí broadside, vrátane bitevných lodí, tak to proste nich zapadáva neskutočným spôsobom. Takže Stalin je v tomto absolútne ultimátny, ten radar, ktorý má, je dostatočný a zošľahaný aspoň nejakého dedečka. Pozri sa na to proste. Salva do GKčka na 17 km za 9,5 tisíca. Dokonca, keby vám došlo krížnik, ktorý bude viacej broadside, to si možno uvidíme v tejto hre. Ja to teraz poznám prvýkrát tento replay, takže uvidíme, ako to Gody zahral. Viem, aký výsledok, takže určite dobre. Ako náhle príde krížnik, ktorý je proste broadside, tak ho zošľahnete kľudne na 20 plus kilometrov, ho tam doslova akože dožeriete cez pol HPčiek. To sú bomby, ktoré ako vám fakt nedovolujú len tak nejaký krížnik spraviť. Stalin je v tomto absolútne ultimátny, tak to není o čom. Protilietadlová palba od Stalina takisto není úplne že najhoršia, ako náhle to máte vyskilované. Dnes ešte viac, keďže v podstate dneska veľa ľudí práve posilovalo tie skily protilietadlové kvôli ponorkám, tak veľa ľudí to má práve posilnené s tým, že v podstate automaticky to zdvíha aj tie salvy na Stalinovi, poďte sa 12,5 tisíce do GKčka. Kámo, to je stále sa bavíme o tom, že je to krížnik. Reload 15 sekúnd, ako rozumiete tomu? S bitevkou by ste do GKčka nedávali každý 15 sekúnd také bomby, to je akože kde by ste sa, hej. To proste Stalin to má neskutočne urobené. No a tie Ačka sú fakt teraz ďakaj tým posledným skillom kvôli ponorkám a ostatným veciam neuveriteľne dobré, takže... Je ako, Stalingrad má jeden jediný nedostatok, má Stalingrad, alebo tak povedzme, že 1,5 nedostatku, aby som bol presný. Prvý nedostatok, najväčší, teda u Stalingrada, pozri sa na to, druhý Stalin dobrocaj, 24 Citadeli. Prvý nedostatok je to, že Stalingrad horí ako bitevka, pretože to super cruiser, to znamená, má fakt horenie bitevní lode, čo teda je veľký problém, pretože bitevky práve kvôli tomu používajú skily na rýchlejšie opravy, menšie horenie a podobné veci, čož u Stalingrada ako u krížniku nedáte. Takže oni proste nevymysleli triedu pre super cruisere kapitánov,
takže Stalingrada urobiť na výdrž sa proste nedá. Tam nesú na to skilly. Takže to je jeden obrovský proste fail. Kde teda ako treba povedať, že ako náhle máte Stalingrada a niekto rozumný je proti vám, tak vás úplne na pohodu uspamuje ohňami. A bohužiaľ u Stalingrada sa tým veľmi braniť nebudete, s tým Stalinom tam ako fakt fyzicky nemáte ako. Len odsúvať a odspotnúť sa. Takže toto je taká jedna nevýhoda a tá polovičná nevýhoda je to, že Stalingrad má na výber fakt len baráž, nemá hydro. Napríklad ako Petropavlovsk, to znamená v tomto prípade vy ani by ste ani nemali byť akože môžete dojsť ku kepu na ten 12 km radar, ale nemali by ste sa tlačiť akože vehementne prvý dopredu, pretože bohužiaľ bez toho hydra vy nič neuvidíte, kam idú torpeda, to znamená ako náhle nemáte aktívny radar, tak tie DDčka vás môžu úplne v pohode vybuchať. A že teda tú loď máte fakt obrovitánsku a že majú vás kam trafiť, tak to je snáď úplne jasné. Hovorím, to sú takéto dva akože mierne nedostatky, s ktorými sa dá ale pracovať. Teraz keď vidíte, už máme 6 minút preč, 7 minúta za chvíľku uplynie. V tejto chvíli už máme 114 tisíc. Nie z nepochopiteľných príčin, nikto na Godyho nestrelá, neviem čím zase zaplatil, alebo čo toto má byť, ale... Enemácky Stalin mu dvakrát otočil broadside, chytil tam 3 citadely. Gekačko, neviem pre akú príčinu, nemá sekundárky ešte a nedošiel moc na sekundárky. Godin nám tu cúva, čo robí v podstate dobre. Pretože zrovna to je ten prípad, kedy to Gekačko sekundárkami, keby to začalo zapalovať, tak je to veľký problém. Tuto tento Stalingrad, kámo enemácky, tak to asi niekto dostal Stalingrad asi darom na vianočný, pod vianočný stromček minulý rok a nevie čo s ním robiť. Kámo, zase ďalší broadside, ďalšia citadela, wow. Ako ten pán veľmi rád rozdáva HPčka, je to neskutočné. Gigačko stále za kopečkom, chudák tlačí sa nejako dopredu. Pritom enemáci majú dva kepy, čo to Gigačko by to robiť nemuselo. Samozrejme Gigačko, keď to má na sekundárky, je lepšie, keď ide teda na sekundárky, ale zase to je práve ten moment, že musíš vedieť, v ktorom momente chceš na tie sekundárky prísť. Toto mohlo byť trošku lepšie namierené, ale tak 7000 poteší tak či tak. Gearing tam púšťa protiponorkové nálože, keď tu žiadna ponorka v tejto hre nie je. Čož teda je celkom zaujímavé, pretože ponorek aktuálny býva v tom matchmakingu dosť. Gudíku dobre namieríš, poď. Na gudíku, gody, tak. Bo to bude pekná, táto by mohla byť pekná. A pekne zapadnú po to druhé delo, poď. Á, je tam, pekne. No, pozri sa. Úplne s ľahkosťou, normálne s kľudom Angličana, jak sa hovorí. Máme 8 minútu za sebou. Alebo ešte plynie 8 minúta a máme 150 tisíc. Sme krížnik. Kde? Žiadny spam, žiadne kajtenie, na pohodičku stojíš pri kopečku. Dokonca ani neúplne nalepený. Vidíš, toto je proste, ako to je Stalingrad. To je, ako tu nemáš o čom. Neskutočná výhoda. Tento radar bol taký, akože doteraz nepúšťal, tak teraz bol taký zbytočný, keďže tam má Geringa pred sebou. A Stalin zomrel a ono to až tak nevadí, keďže ten Gearing s tým Youngom niekde utekli dopreč. Ostalo to Gekačko na Gearinga, Demoin mu odišiel. Divne, že? Nechápačky trošku, kde je vlastne domáci Demoin, prečo sa tam takto skrýva. A dva Hindenburgy idú cez stred mapy. Enemáci tam ešte majú Repu, Yamato, Demoina na druhej strane s Lzaom. Domáci Thunderer, Vermont, je ešte niekde v strede mapy. Je to celkom také zaujímavé, čo sa tu deje. Gekačko sa snaží ostať niekde poza skalu, aby ho nemohli šupovať. Neviem teda, či ten Gearing je na hydre, alebo není na hydre, pretože zjavne sa mu nechce ho akože nachytať to Gekačko a takzvane violovať. Čož teda... Chápem, ale jedne v prípade, že na hydre. Pekne do broadside-u, no. Už idú tie sekundárky. Samozrejme Stalingrad je výborný a strašne tvrdý na čumák, do broadside-u je to mekýš. Broadside-ový je to fakt akože stále krížnik, takže není o čom. Teraz ponovujeme strašne pekné, ako to ukazuje, že sú aktívne skilly. Gearing využil moment, kedy Gekačko sa mierne zameriavalo na Godyho, takže pustil tam torpeda. Gody to teraz točí full na tenho Gearinga, aby pomohol otočiť, ale výborne. Gearing doklepol Gekačko, takže Gody mu nehrozí. Nehrozí žipinačka z Gekačka, dobre. Máme tu Jirinč, enemácky. Ktorý po nás strieľa. Teraz je škoda, že nemáme radar. Výborne. Hindias pomohol. Hindias to videl a Hindias pomohol. Super.
Takže ako si ste prebíjal hečka, ale nie sú nakoniec potrebné. Výborne. Výborne. To je pekné, že normálne vidí človek, akože tým, ktorý má nejaký ten... Jako pár ľudí vidno, že tu niečo robí. Ten Green to zahral dobre na tom cečku. Nakoniec to, čo spravil, sa ukázalo ako veľmi dobrá vec. Neviem, či Godi teraz čaká, alebo... Ja si už si uvedomil, že Green je dead, dobre. Dobre. Prepíname APčka, máme tam Yamato, máme tam repu, Vermont dole. Kámo, jeden má asi dva kepy, fullové lode. Godi má asi tie tri healy ešte, ale nenačítaný ani ten tretí. Yamatko ide, no, Stalingrad versus Yamato, Yamato je velice, na tom velice špatne, pretože Stalingrad vie Yamatu naložiť šialeným spôsobom. Toto nebolo ešte ono. Ale ako náhle kámo Stalingrad s tými jeho delami nachytá broadside, fakt veci typu Yamato, Thunderer, Conqueror, to sú presne tie bitevky, ktoré majú tú citadelu tak krásne zdvihnutú, že tam nemusíš ani akože mieriť pomaly úplne že pod hladinu, jak na montáne, tam to proste napáliš kámo a jaj, tá bitevka okúsi proste ten ruský delový sústrel, fakt je to nechutné. Fakt je to nechutné, ako Yamato vs Stalingrad, pokiaľ je Stalin dobrý, tak Yamato je fakt bez šance na blízku vzdialenosť, ako Stalinovi neurobi nič a ten Stalin ho rozbije na šalát. Ten reload je proste v prospech Stalina, dokonca Yamato tým, že je citadelovateľné z boku a pod uhlom a od tej zadnej strany je to úplne doslova, že hovno na mori a ten Stalin má na to neskutočný prieraz, kámo, to je... Ústev a rýchlosť tých granátov, vrátanie toho, to je práve to, čo tam robí navyše. To není len to, že máš 305 mm kanóny, to je práve to, akou rýchlosťou to letí a pod akým uhlom to letí. A to práve Stalin má neskutočné proste. To je niečo, čo sa mu fakt v tejto hre nevyrovná. Takže... Godi ide za Yamatom. Uvidíme, či mu to testu prdol napáli. Či to pozná, alebo nepozná. Každopádne Yamato, pokiaľ sa mu ešte aj vytočí, tak to ani nemusí poznať, pretože to Yamato si príde preto doslova samé. Milé Yamatko, díky za spoluprácu. Godi musí stať. To bol zásah proti torpedovej. Ale to bol prvý výstav, toto robila, toto je zasa Wargaming špecialita. Poslednú dobu. Vidíš, vystrel mu to. Teraz mu to bude mieriť na zadek. A 5 bez citadelky, to je trošku škoda, ale už si videl ten damage, ktorý tam bol. Inak stále pripomínam, že ako hráme krížnik a už máme skoro 200. Chýba nám fakt kúsok. Toto stačilo naprdala, ale na to sa by to spravia takisto. Tak možno nie. Aha, OK. Pokiaľ to Yamato druhýkrát nestihne, dobre. Stihlo zadnou vežou, dobre. Toto sú tie ošemetné situácie, že pokiaľ... presne. Repa to prehodí, bol by problém. Problém by bol v tom, keby to Yamato proste stihlo vystreliť zbytočne znova. To by mohol byť veľký problém, Godi nesvietí. Takže, fajn. Ty vole, všetci budete mať podobné niky, ja to budem furt hovoriť o Godovi. On sa to snaží kepnúť, no ja osobne by som teda ako... Teraz dal heal. Na repu dobre do broadside, ale ty si je broadside. Škoda. Neviem prečo to Wargaming tak robí, že ten prvý výstrel ako fakt vo väčšine prípadov netrafí cieľ správne. A keď vystrelíte druhýkrát úplne na ten istý, na to isté miesto, tú istú loď a pod tým istým uhlom, tak odrazu proste ten sústrel a ten damage je úplne niekde inde. To aké by ste prvýkrát doslova že boli slepí a druhýkrát tam pustili niekoho, kto to hrať vie. A furt mierite pri tom rovnako, takže je to taká zvláštnosť, neviem či to Wargaming robil kvôli tomu, aby uchránil niekoho, že tých čo si nedávajú pozor, aby tak rýchlo nekapali. Každopádne 214 znova, tlačíme ďalej. Repa bude dorazená prvá, tam je Zao Yoshino, Yoshino je doslova taký mazlík pre Stalingrad, to je akože hami papi. Yoshinko veľce rado si popapá to, čo potrebuje. Kámo. Zaovičové. Oj. A ten broadside. Oj. Na. Hezky. No jo.
To je väčšia šanca, že proste prežiješ Montanu jak Stalingrad a on sa mu ešte otočí druhýkrát, aby použil to predné delo. Dobre Zao, pekne, ďakujeme ti krásne. Ja si myslím, že toto bola perfektná ukážka toho, čo robí Stalingrad, Niky. Vážne, s križníkom točiť proces Stalingradu je najhoršia vec, čo môžete spraviť, absolútne najhoršia. To sa rovno môžete prežehnať a rozmýšľať nad tým, ako druhú loci zoberete. Yoshino je dokonca za ďalším ostrovom. Celkom slušne otočená hra na to, že pred chvíľkou to bolo také to bolo nemastné, neslané a tie nemáci mali dva kepy, ale tuto došiel Mighty Stalingrad, podporovaný svojimi plťkami súdružkovými z tej hornej strany. Jeden hneď prežil s tým demonom, takže fajn. Je 4000 do Yoshina. Yoshino asi tuší, kámo, ono asi normálne tuší, že odtiaľ to je Stalingrad. Inak by bol viac vyuhľovaný, doslova. On asi vie, čo ho čaká, ako náhle tam bude mierne broadside. A fakt stačí, ojojoj, poď, bože prosím, že si ho trafil správne. No vyzerá, že áno. Bude pekná. Ej, no, nebolo to najhoršie. Not bad, ale... No teraz, tá je ona. Poď Vilmila, skniep. To je Yoshino dead. To musí. Len jedna mu tam prepadla. Bože, tá škoda. Nevadí, ale ukrojil z neho aspoň 20 dokopy na dve salvy, takže dobre. Jako škoda tých rozlepených a rozbitých granátov, ktoré tam leteli v tej... z toho druhého dela, že to fakt letelo kade tade. Yoshinko a jeho neskutočné 20-kilometrové torpeda, tomuto sa bohužiaľ stali nevyhne tomu jednému. Toto si proste spapá. Inak 282 tisíc je pekný damáž, ne? Svícime. A polský Yuyang. Polský Yuyang, ktorému je zima, teda kosa. Jaj! Sap tú polskú sviňu! Teda, dúfam, že takto. Držím ti palce. Som chcel povedať. Tak už ne. Jaj bože, tak nič. On ho ešte šupol sekundárkou! Mama, tak to je dobré. No tak to je neskutočné. Dobre on. Dobre, zabil to, zobral so sebou chlapci a devčatá. 287. A velice krásne, počkajte, môj obrázok na YouTube. 3200 expov. A myslím, že vieme, kto poťahal túto hru. Gody, bol to Gody. Zao 39 na 2 salvy, krásne. Repa 32. Yuyang 5, to bola doklepavačka. Venovateľ HPček Stalingrad z úvodu 80, Gekačko 75, no nech sa ti páči. Toto Yoshinko, Yamato a Jirinč. Zarobených milión v čistom. Jaj, to bolo veľce pekné. 3200 bezes po chlapce, devčatá. Gratulka a potlesk na otvorenej scéne. Gody, veľce krásne, veľce pekne, veľce potešilo. Na ráno hneď po druhej káve, kámo, jogurt k tomu. Dokonca musím sa priznať, že dneska som papal banovecký smotanový čučurietka. Predpokladám, že do 15 minút budem aj mať inú čučurietku z toho. No ale, každopádne, tebe ďakujem moc za poslanie replayu, pretože bolo to super, bolo to skvelé. Vám ďakujem za pozeranie. A kto nemáte Stalingrada, hej šup, tralala, oceľ a idte si kúpiť a poržidiť a za zbrojnice klejmnúť, pretože je to fakt lodička, ktorá sa oplatí. A vidíme sa, teda počujeme sa na streame alebo v ďalšom videu. A toto bolo dobré. Pa, piky, pa.